Celkem začal bavit aj ty extraction shooty. Nice. Že bych koupil Tarkov aj. Aj Tarko, ja hrať nebudem, to je... Za nami! Za nami! Tebe. Ty kokot! Niekto nás tu vysypal. Zabij ho! Za tebou! Za tebou! Tebou došiel. Ty pičo. A ty si kde, Mek? Ja už som bol... Veď som ti povedal, do piče tam beží, ty si hluchý? Piče! Ty si retardmentovák, fakt, kurva! Ja tam piči, ja idem na CS-ko, jebem na to. Ja tento quest nespravím nikdy, ty kokot. Jebaň. Ja ťa vyhovujem rýchlo. Ja si musím dať bleeding. Dopnúť bleeding krvácam a kokot. A to jak si ho ne... To musíš sa linovať a... Počuj, ja nebudem sa moc ani dobiť si HP, ja mám blood poisoning, chápeš? Tak to skús ty HPčka, ja ti klidne dám medkity. A ja mám medkity, len ja mám blood poisoning, chápeš, pozri sa. No nemám blood poisoning. A mám niečo iné. White bleeding mám. Vyhealuj sa. Dej si medkit aspoň. Dám si, ale to ti nepomôže. Ty ja mám poisoning, chápeš? Dojuj sa. Jsem skapal už. Ale veď ja som ťa zdvihol. Nezdvihol z mňa. Do piče. Ja to jebem. Vypadni! Do piče, chod na linku, koko. Si ich zabil? Kurveň, aha. No, většinu už asi jo. On mi to Ale farmí! teď mi dává jeden. Tady, jo už, asi všichni jo. Ale nevím. No, tak jsem teďka dead. Tam je nějaký hráč asi. Ja som ťa zabil, sorry. Prepač. Gratulujem neho. No urobil som sa aj cez flashlight, ale mne je to úplne jedno, to nepotrebujem. Urobím sa rukou takisto rýchlo. Do toho. Minus 1 HP. 5% celkový jako player base ty hry. Ja som si oplul stôl, ty kokot. Čiž stôl. Is it long? Where? Short one. Two short. Nice try. Yeah, kick me, I don't care, retard. Kick me, please. One kebab, please. Shut the fuck up, retarded muted. Bot. Biehaj tam ich je veľa. Však tu nikto není. Nie, tak to uvidíš. Tu budú. Dobre, sú tam. Ty si vnútri? Áno. Vnútri v tom... Áno, behol som donútra. Tak potom tak potom tu boli, je to vyklírované. No jasne. Bokom strieľaš ty. Za autem je. Teda, ty... S Mekem ideme s tým snajpovať? OK. To vypínam do piči, idem hrať CS-ko, čau. Ja som ťa volal hrať a keď chceš ísť s tým snajpovať, tak čau. Idem hrať CS-ko, maj sa. Pekne som ťa volal hrať, keď si takýto kokotko a chceš byť takýto kokotko, čau. Mám ťa piči. Keď toto napíšeš, legit toto napíšeš a ešte toto s Mekom povieš, že má s tým snajpovať, tak choď si má s tým snajpovať. Môžeš si to kúpiť, môžeš si má s tým snajpovať. Nie, lebo sa hráš na kokotka, napíšeš to, že máš s tým snajpovať, ja ťa volám hrať do piče. Ja ťa volám hrať a ty napíšeš takúto sračku napíšeš. Admin, keď ťa volám hrať do piči, ty napíšeš takúto sračku, že ideš stream snajpovať. Na čo ma vytačaš? Na čo? Ja ťa volám hrať. Seriózne som si chcel s tebou zahrať. Dobrá hra a ty ma to ideš vytáčať, Čekia? Ideš ma vytáčať? Tak ja ti pekne poviem, ideš hrať a ty napíšeš takúto sračku? Mám to vypnúť do piče? OK. Poďakujte Čekiovi, poďakujte mu. Choďte do piče všetci. Čau.
Nie! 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 Ten skurvenec mi zoberie všetko! To jak čakal! Pozor! Dvaja padli. Nice. Pozor, ďalší! Je mŕtvy, nice, ideme. Ďalší! Za tebou! Report. Už to vidím. Skús ho zdvihnúť. Nejde už. A vidím ho. Esko. Tam. Kokot A už vyjebán. to zabil. Ja viem, že ťa zabil. Ještě může zvednout, když tak. Furt len dozadu, ty kokot, žebráci, spičení, slabí. Aj mňa zabil. A vy ste ani nehitli do piče. Ja som videl, počúvaj, Ja Niklas. som ho ani nevidel, kurva. Ale videl si kokos a ten typek mal full gear a koko. Kde robili teraz PMCčko, sedí na sedačke, sedí 8 hodín, sedí na sedačke, pozrie môj stream, pičuje tu ráno o 3, že sa nudí v robote, že sedí na sedačke, nič nerobí. A potom príde domov o 6, ide spať a spí do 3. Potom, kurva. CNCčko, či čo to je, kurva, CNCčko. Do pohára jsem se vyšťal z gránka. Je to ale nechápali jste, že? 3 dny jste si mysleli, že jsem mentolák a ve skutečnosti jsem merda. Dobrý, co? Takový undercover, to jste nečekali, co? Dobre, neplač, ako decko. Chápeš? Ja keď nemôžem čítať, tak ho nemôžem čítať. Ja keď si ho pozriem, tak ťa vidím. A nemusíš tu plakať ako malé decko. Budeš čítať aj keď predávaš. Nemôžem čítať, keď predávam, ty mentol! Choď do piči, máš mute, čau, už ja neviem čítať vôbec. Neviem ťa vôbec čítať už dneska, čau, mám ťa piči. Nemáš ma tu srať, kokotiny. Ja keď predávam, nemôžem sa pozrieť. Ja sa nemôžem pozrieť, kurva, do chatu, keď predávam niečo, keď robím naraz. To ma neser. OK? A nejeb ma. Do piče. Dobre? Nejeb ma, ti vravím takto z rána, kurva. Ja keď kurva niečo predávam a klikám, čo predávam, tak sa nebudem kúkať do chatu aj toto klikať. Sa nedá klikať a podať do chatu. A zdržávam sa, budem ako kokot. A ukludni do piče. Hej, ja mám nervy na teba, nie ty na mňa do piče, ma nejeb. Nejeb ma, kurva, ani. Ti hovorím, nevyprávaj na mňa. Nevyprávaj na mňa vôbec, ani nevyprávaj, nič nevyprávaj radšej. Nejeb ma, ti kokos. Nejeb ma vôbec, kamarát. Keď mi to do piči robí toto. Kašlem z toho, škrabem ma hrdovo. Nadúbam ma z neho, grgam z neho. To, nepýtaj sa nič. Nedám ti peniaze do piče už. Nedám ti žiadne peniaze, chápeš? Nedám ti. Chápeš? Nemám dých do piče. No tam býva on kamene. Teraz, 3, 2, 1. To je totálne v piči s tebou, nečítaš chat a už keď ho raz prečítaš instant nedáš timeout, tak mi zec kokot ty hajzel, prídem zajtra. Ďakujem za 2. Ja som všetky tvoje správy prečítal, ani jedna nebola normálna, všetko boli pičoviny. By si vedel. A už ti odpovedať na to nebudem. Všetky tvoje správy som filtroval, to je hovna. By si vedel. A nepláč mi tu. Príď zajtra písať ďalšie hovna. OK. Dobrý, já vám teď se přiznám, já jsem fakt do piče, jo.
jsem Jarda. Normálně jsem streamoval Mentolák. Jo.